deň, dovoľte, aby som vás privítala na tlačovom briefingu po rokovaní samosprávnych krajov Slovenska a Asociácie krajov Českej republiky. Poprosím predsedu SK8 a Trnavského župana Jozefa Biskupiča. Ďakujem veľmi pekne. Vážená pani hejtmanka, vážená pani županka, kolegovia hejtmani a župani. Rád by som privítal a zhodnotil stretnutie združení, ktoré združujú kraje v Českej republike pod názvom Asociácie krajov Českej republiky a Združenie samosprávnych krajov Slovenska. Rokovanie, ktoré sme mali tu v Trenčianskom kraji v Bojniciach, bolo v určitej báze veľmi pracovné a naplňa aj symbolické poslanie spolupráce medzi Slovenskou republikou a Českou republikou práve v regionálnej samospráve. Stretnutie sa realizuje aj troška symbolicky deň pred 17. novembrom. Verím, že tak ako obyvatelia našich krajín v roku 1998 spojili svoje sily pre lepšiu budúcnosť, môžeme ju aj na základe pevných partnerských vzťahov tvoriť a vytvárať naďalej aj my. Za desiatky rokov prechádzala regionálna samospráva oboch krajín rôznym vývojom. Slovenskí župani a českí hejtmani sa počas tohto obdobia stretávali a stále stretávajú s mnohými výzvami. Aj preto vnímam dnešné rokovanie ako zásadnú príležitosť vymeniť si skúsenosti a tak ako české kraje tohoto typu vznikli v roku 2000 a slovenské kraje v roku 2001, máme teda za sebou 2 dekády skúseností a tieto stretnutia dokážu niektoré témy posúvať ďalej, najmä oblasť zdieľania skúseností, tak ako je teraz moderné hovoriť, zdieľania tých best practices alebo najlepších možných riešení skúšame si medzi sebou vymeniť. Dnes sme zaramcovali naše rokovanie do 5 tém. Téma v oblasti fiškálnej decentralizácie a fungovanie tzv. Českého modelu, ktoré samosprávne kraje viackrát zdvihli ako možný príklad toho, ako by mala naša decentralizácia pokračovať, bolo grom debát, ktoré sme mali dnes deň. U nás aj v duchu toho, že nastupuje nová vláda, kde sme tieto požiadavky adresovali pre prijímanie nového programového vyhlásenia vlády a s tým, že dokončenie decentralizácie na Slovensku je ako keby 2 kroky za Českou republikou. Dnes sme prebrali už aj konkrétne dopady toho, ak by sa český model zrealizoval. Obsahom českého modelu a snahy samosprávnych krajov na Slovensku je, tak ako urobili v Českej republike v roku 2000 zrušením okresných úradov a posunutie kompetencií týchto zástupcov regionálnej štátnej správy na úroveň krajskej, mestskej a obecnej samosprávy, aby sa toto stalo aj u nás. A myslím si, že tie benefity, ktoré získal najmä občan, ktorý má k úradnému výkonu ďaleko bližšie v Českej republike ako na Slovensku, je dobrým základom, aby sme tento model implementovali aj na Slovensku. Ďalšie témy, ktoré sme sa snažili predostrieť a niektoré dobré praktiky skopírovať z jednej alebo z druhej strany, bola oblasť dopravy a dopravnej infraštruktúry, zdravotníctva a školstva. Sú to mohutné verejné témy a verím tomu, že inšpirácia v jednotlivých nastaveniach. Veľa vecí sme sa dozvedeli, že máme veľmi podobných a v niektorých sa vieme inšpirovať z jednej alebo druhej strany rieky Moravy. Pre SK8 bola výraznou témou práve dokončenie nielen decentralizácie, ale aj väčšej úrovne fiškálnej samostatnosti a verím, že príklady, ktoré si odtiaľto odnášame, predostrieme v nasledujúcom období aj jednotlivým ministrom a verím tomu, že tento moment budeme môcť prediskutovať aj s premiérom Slovenska.
Systém fungovania a financovania v samosprávnych krajoch v podmienkach Českej republiky máme teda za efektívnejší, bližšie občanovi a v mnohom aj decentralizovanejší, čiže menej závislý od centrálnej moci. Považujeme za dôležité, aby sme sa týmto modelom, a to zopakujem, zaoberali čím skôr aj v našich podmienkach a tento, dám to do úvodzoviek, český model zrealizovali aj na Slovensku. Chcem sa kolegyňam a kolegom poďakovať za konštruktívne rokovanie a verím tomu, že nasledujúce stretnutie, pracovne sme sa rozprávali v horizonte 1 roka, to už bude v Českej republike po krajských voľbách, sa budeme v takomto formáte môcť stretnúť tentokrát v Českej republike. Ďakujem pekne a symbolicky podávam ruku a odovzdávam slovo. Děkuji. Já samozřejmě děkuji za tuto iniciativu a za pozvání sem, abychom se takhle na této úrovni mohli poprvé potkat. K těm tématům doplním to, že jsme si hlavně předávali tu zkušenost s naším systémem, který máme v České republice po zrušení okresních úřadů a který fakticky vedl k tomu, že ty agendy, které mají být blíž občanovi, dnes blíž občanovi jsou a ty agendy, které není potřeba, aby byly takto blíž občanovi, byly převedeny právě na krajské úřady. Konkrétní příklad v Jihomoravském kraji, kde bylo 8 okresů, tak dnes je zřízeno 21 obcí s rozšířenou působností, které teda vykonávají ty agendy, které je potřeba, aby občan měl co nejvíce na dosah. V další oblasti, to je dopravní obslužnost, tak tam jsme se bavili o tom systému taky, který funguje v České republice, protože regionální dopravu, ať už autobusovou nebo vlakovou, si řídíme my jako kraje a přestože to je finančně celkem dost náročné, tak si uvědomujeme, že je potřeba, aby v tomto byla jedna hlava, která bude řídit návaznost těch spojů, jak vlakových, těch autobusových, takže v tom jsme iniciativy místních županů určitě podpořili a my jsme se inspirovali za mě osobně hlavně v oblasti duálního vzdělávání ve školství, protože systém, který funguje na Slovensku, tak je pro nás určitě inspirativní a myslím si, že máme z čeho se tady inspirovat a co přebírat do našeho systému školství. Ja by som si dovolil uviesť, keďže sme na pôde Trenčianskej župy, tak domáci župan. Ďakujem pekne za slovo. Veľmi oceňujem tieto spoločné stretnutia. Je to vlastne druhýkrát, kedy sme sa takto stretli a som veľmi rád teda, že je to tu v Bojniciach, v Trenčianskom kraji. Je tu uholný región, ktorý končí a mali sme aj krátku debatu práve o uholných regiónoch, pretože aj české kraje majú svoje uholné regióny a ja pevne verím, že to prvé zasadnutie novej vlády bude práve tu v Trenčianskom kraji, kde sa dotkneme teda aj transformácie tohto uholného regiónu, ktorá trošku spala a pokrývkáva a že to dostane nový impuls a chceme teda tiež od novej vlády získať a rokovať s nimi, aby sme získali minimálne toľko kompetencií, koľko majú samosprávne kraji v Českej republike, tak ako to spomínali moji predrečníci a chcem poďakovať za túto účasť, že sme sa tu dnes mohli stretnúť a vymeniť si tie skúsenosti, pretože naozaj je pravda, samosprávne kraje v Českej republike majú väčšie kompetencie a tieto kompetencie by sme chceli aj my nejakým spôsobom dostať od novej vlády a to budeme rokovať s novou vládou po schválení programu vyhlásenia vlády, ktoré by sa malo schváliť asi v priebehu budúceho týždňa. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne, som rád, že sme to mohli urobiť tu v Bojniciach, takéto zasadanie a dúfam, že kolegovia to ocenili a ešte to aj ocenia takéto stretnutie tu práve na Hornej Nitre. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Ďakujem pekne, priestor na vaše prípadné otázky. Napadá vás, aby som mala jednu otázku. Tam som zachytila tú myšlienku, teda, že ste sa najviac inšpirovali tým zrušením občasných úradov. Momentálne pán Baška patrí k stranickou príslušnosťou vládnej koalícii. Podporili by ste takýto návrh, alebo by ste s ním dokonca možno sám prišli? My keď sme teraz prerokovali v útorok práve program vyhlásenie vlády na výbore pre verejnú správu, kde sme teda dvaja župani a podpredsedovia ďalších krajov, sme debatovali to s ministrom vnútra a on je otvorený naozaj tejto otázke, aby naozaj tá regionálna, teda tá miestna štátna správa bola integrovaná podobne ako v Čechách pod samosprávne kraje. Takže toto bola debata aj s ministrom vnútra a ja pevne verím, že to aj dotiahneme do konca. Čiže nielen podpory, ale bude to aj iniciovať. Ja by som tiež nadviazala, čo sa týka tých eurofondov, tiež sa hovorí, že by
Chceme získať v priebehu budúceho roka oveľa väčší balík do regiónov, do krajov, podobne ako je to v Českej republike, respektíve Poľsku. Poľsku je to až 44%, si rozdeľujú regióny mimo centrálnej vlády a práve ten budúci rok je stred programovacieho obdobia toho programu Slovensko, kde môžeme žiadať Európsku komisiu o takéto zmeny aj v tých jednotlivých politikách, politických cieľoch, to trošku poprehadzovať tie finančné prostriedky, pretože samosprávne kraje, mesta a obce vedia najlepšie, kde ich to panka tlačí a na ktoré veci by chceli práve tieto eurofondy. Takže to bude otázka celého budúceho roka, získať čo najviac finančných prostriedkov do regiónu. Nech sa páči, máte ešte nejaké otázky? Ak je to všetko, ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli a venovali čas aj samospráve a samosprávnym krajom. Dovidenia. Děkujeme, na shledanou.